Zvolili sme si po vzore niektorých západných krajín tzv. Parlamentnú demokraciu. Politici, ktorí však najčastejšie sa rodili z bývalých komunistov a spolupracovníkov ŠTB, už vtedy totiž patrili k morálnemu odpadu spoločnosti a chopili sa moci a vymysleli, viete, privatizáciu národného majetku, ktorú možno dnes bez zábran označiť ako veľkú zamatovú lúpež. Politici doslova rozdali majetok, ktorý patril nám všetkým svojim vyvoleným. Privatizári ich rozobrali, takmer všetko, čo malo akú takú cenu, a napriek tomu, že častokrát za nadobudnutý majetok nezaplatili ani korunu, nakladali s ním ako so svojím vlastníctvom. Tunelovali a predávali ho buď medzi sebou, alebo zahraničným záujemcom. A keďže národný majetok patriaci nám všetkým zostal bez právnej ochrany, čo je fakt pravda, že zostal bez právnej ochrany, rozkladlo sa postupne všetko. A keď už nebolo čo privatizovať, keď už vlastnili prevažnú časť hospodárstva, priemyslu a energetiky, tak privatizéri vrhli sa na tunelovanie štátneho rozpočtu. A dokonca aj zdravotníctva a pokračujú v tunelovaní mestských a obecných majetkov. Všetkým nám je už jasné, že súčasný systém, ako ho nazývajú tzv. Parlamentnej demokracie, je natoľko prehnitý a skorumpovaný, a preto by som ho nenazval parlamentná demokracia, ale zlodejský korporatívny fašizmus, to je to správne označenie toho systému, aký tu dnes máme. Je už dávno vládnu korporácie a nie občania. Finančné skupiny, a je úplne jedno, či tie finančné splodil tento systém, nech je to už Penta, alebo GNT, alebo ďalšie, alebo prišli zo zahraničia, sú doslova prisaté na nás, na občanov, a cicajú z nás, kde sa len dá. Používajú na to všetky dostupné prostriedky, politikov, políciu, justíciu, exekúciu, a všetko, čo robia, je ochraňované, bohužiaľ, zákonom. Tak, aby najväčšia zlodejina zostala nepotrestaná. Kauzy jedna za druhým sa odvíjajú. Kto bol potrestaný? Ukážte konkrétne, kto bol potrestaný, za čo. Nedávno som počul v rozhlase, že dokonca aj ten Vareha z toho východného Slovenska, že mu jeho trest bol anulovaný najvyšším súdom. Tak už potom sa tu dá prakticky hovoriť o tom, že beztrestne vyjde každý. Právna hierarchia v krajine je natoľko skorumpovaná a zabetonovaná v svojich základoch, že nie je možné dovolať sa právnou cestou žiadnej nápravy. I keď nám ústava garantuje vymožiteľnosť práva, sme svedkami toho, ako táto vymožiteľnosť naozaj funguje. Keď súdnictvo je skorumpované a riadi sa heslom, kto dá viac, na toho strane je právo. Beztrestnosť a neodvolateľnosť sudcov bude určite najväčším problémom, ktorý táto spoločnosť je určite najväčším problémom, ktorý táto spoločnosť dopustila. A bude určite najväčšou prekážkou. Právny systém si totiž pijavice prispôsobili a prispôsobujú tak, aby boli nerušené a beztrestne mohli vyceciavať rozpočet. Aby celý systém bol vlastne v ich rukách. Použili na to práve politiko, ktorí najčastejšie za svoj judášsky groš zaprú to, prečo ich občania volili, a odklepnú korporáciám také zákony, že na prvom mieste je zisk korporácie a záujmy občana sú až na konci poslednom, ak sa na nich vôbec dostane. Politici nemajú však trestoprávnu zodpovednosť za svoje rozhodovania a preto vlastne ani nie sú obvinení častokrát z očividnej zlodeji. A tak kauzy rozkrádania a korupcie zostávajú nevyriešené a nepotrestané. A jediná cesta, a z tohoto miesta vám to môžem zodpovedne povedať, ako dosiahnuť túto zmenu, je rozpustiť parlament. Tým dosiahne sa odstrihnutie. Odstrihnutie v podstate finančných skupín od politiky.
A tu sa práve kritici pýtajú, dobre, rozpustiť parlament, ale čo ďalej? Často oprávnené. Čo bude nasledovať? Anarchia? Majú pravdu. Nie je nám všetkým jasné, ako ďalej, ako dosiahnuť to, že občan bude rozhodovať o veciach verejných a nie politik platený, alebo dokonca, by som si dovolil použiť výraz, pasený finančnou skupinou. Aktivita občana však musí vychádzať z dola. Ak občan platí dane, má právo spolurozhodovať, na čo dane slúžiť budú. Reforma riadenia krajiny určite nie je jednoduchá a bude sa vyvíjať postupne. Z úst odporcov priamej demokracie najčastejšie počúvame kritiku na to, že priama demokracia nemá lídro, ktorí by boli schopní vysvetliť, čo to vlastne priama demokracia je. A že vlastne tým pádom nevieme, ako máme túto krajinu riadiť, ako má byť krajina spravovaná. Treba to taktiež priznať kritikom. Vlastne majú pravdu. Naozaj nám bežným občanom nie je jasné, ako máme dospieť ku skutočne spravodlivému a naozaj demokratickému spôsobu fungovania krajiny. Ako je však napísané aj na tejto tabuli, sloboda je v neustálom hľadaní pravdy. A tá pravda raz nakoniec prísť musí. Parlamentná demokracia nie je určite pravdou. A preto musíme hľadať nový spôsob spravovania krajiny, ktorá sa ocitla v akomsi divnom, povedal by som až matrixe, čiže akomsi neskutočnom svete klamstva, zlodejčiny, podvodu a korupcie. Ja viem, sme iba na začiatku tejto cesty, ale mali by sme mať jasný konečný cieľ a tou by mala byť občianska spoločnosť.